O krásnych Hanzových mestách a aj ich obchodných trikoch nám povie cestovateľ a podnikateľ Ľuboš Fellner. Vitejte. Dobrý deň. Hanzové mestá nie sú známe, ale sú blízko. Presne sú to kúsok od nami a o to, čo sú menej známejšie, o to sú krajšie. V tom 14. 15. storočí, čiže v stredoveku, keď bola Hanza najsilnejšia, tak to bolo 200 miest, až združovala táto Hanzová liga a bolo to od vlastne Brúk na západe až po Novgorod na východe. A aj keď boli tieto mesta samostatné, maličké, tak ako aj maličké Slovensko, tak spolu dokázali konkurovať aj impériám. A presne tak o obchode sa človek viac dozvie na tomto základe, podobne ako úspechu sa viac dozvie na živote Alexandra Macedónskeho, o ktorom sme už reláciu robili. Myslím si, že relácia o Hanzových mestách bude veľmi zaujímavá. Tak začneme dostupným miestom, ktoré by neodmietol žiaden obchodník. Tak ktoré z týchto Hanzových miest je pre nás, pre Slovákov, najdostupnejším? Veľmi veľa teraz leteckých spoločností má priame lety zo Slovenska do Gdanska. Gdansk leží na severe Poľska a je to jedno prekrásne mesto, ktoré bolo kedysi význačným členom Hanzovej ligy. Tie letenky stoja 20 eur, čiže taký predĺžený víkend môže byť za 100 eur aj s hotelom, so všetkým, lebo Poľsko je lacnejšie teraz ako Slovensko. Keď človek príde do Gdansku, kedysi sa to bolo Danzig, bolo to staré nemecké mesto, tak treba vystúpať do veže Mariánskej baziliky a idete 100 schodov, 200, 300, 400, keď vystúpate, tak vidíte pod sebou celý Gdanské červené strechy a potom kanály a niekde v pozadí Balt prejsť sa Mariánskou ulicou, kde sú jantárové obchodíky a výborné kaviarne, no a potom tou dlhou ulicou, ktorá je krásne, uzučké domčeky a naozaj Gdansk je prekvapujúco krásny. Takou hlavnou dominantou starého mesta je starý Žeriav, ten bol postavený v roku 1442 až 1444 a je to vlastne brána a potom tam vidno, že treba investovať do technológií, lebo tieto technológie vlastne prekladali tovar z jednej lode na druhú. Je to najzachovalejší pôvodný prekladiskový žeriav na našej planéte. Práve kvôli tomuto funkčnému žeriavu bol Gdansk tak bohatým mestom a dnes je tak nádherným mestom. Gdansk je teraz poľským mestom, ale dlho to bolo slobodné nemecké mesto a Adolf Hitler sa rozhodol, že práve tu začne vojnu, keď začal Gdansk okupovať. Odporúčam vyraziť do Gdansku, zastaviť sa v reštauráciách, odviesť sa na toto Westerplatte, kde začala druhá svetová vojna. Práve tu v Gdansku začala 1. septembra 1939 druhá svetová vojna. Celkové užiť si jedno slobodné, prekrásne mestečko. Určite sa vám bude páčiť. Keď hovoríme o najkrajších mestách Európy, často skloňujeme belgické Bruggy a dnes opäť nechybajú v našom rebríčku top 10. Bruggy boli tým najzápadnejším mestom Hanzy, aj keď nepatrili priamo do Hanzy, ale veľmi s ňou spolupracovali. Od 13. do 15. storočia boli Bruggy veľmi bohatým mestom a dovážali tovar, víno z Francúzska, zo Španielska, korenie s talianskými, ako z Benátok, plátno z Anglicka, no a potom to nosili hore na sever Európy a odtiaľ nosili kože, vosk, ryby a z Brugg sa stalo veľmi bohaté mesto, ktoré doteraz ja považujem za jedno z najkrajších. Nachádza sa na severozápade Belgicka a keď hovorím o Bruggách, musím spomenúť aj Antwerpy, preto lebo po tom, ako Bruggy skončili, tak vlastne obchod sa presunul do Antwerp. Svet objavil Ameriku, ale Bruggy ostali v stredoveku a vidno, že zaspali na bahne, sa dá povedať. Bruggy sú dnes mestom čokolády, sú tam stovky obchodíkov čokoládami a výborného piva. Dobre, sú tu desiatky starých mníšskych kláštorných pivovarov. My sa v každej relácii snažíme priniesť minimálne jeden unikátny tip, ktorý diváci nenájdu na Instagrame, v inej relácii alebo nikde inde celkovo. Tak máte pre nás klenot taký neprebádaný spomedzi týchto Hanzových miest? Áno, mám jeden. Je to hlavné mesto na najväčšom ostrove v Baltskom mori a to je na ostrove Gotland a to mesto sa volá Visby. Keď sa rozprávame o Hanzových mestách, tak musíme spomenúť aj Visby. Visby je hlavným mestom Gotlandu. Visby bolo mestom, ktoré je známe z vikingských čias. Už vtedy tu boli obchodníci a obchodovali s Iránom, Afganistánom, s celým Blízkym východom, ale počas Hanzy to bolo 200 rokov najbohatšie mesto severu. Bolo to ako keby veľké prekladisko, kde sa oplatilo chodiť obchodníkom z juhu aj obchodníkom zo severu a tu sa všetci
všetko stretávalo. Visby vyzerá úplne inak ako Gdansk a Bruggy. Je to skôr také drsnejšie stredoveké mesto s ohromnými múrmi a v tom 13. storočí bolo tak bohaté, že tie múry mali 3,5 kilometra a mali 44 strážnych veží. Dnes tu nájdete rozbité budovy, kostoly, ale zároveň také malé dvere a všetko tu vyzerá, ako keby to bolo z rozprávky. Visby je naozaj prekrásnym mestom. Zároveň práve tu vedľa Visby sa nachádza Šibenica. Je to jediné zachované stredoveké popravisko, ktoré v Európe už ostalo a bolo na takom vršku, čiže keď išli hanzovní obchodníci s loďami, tak ho z diaľky videli. Viem povedať, ktorému z bývalých hanzových miest sa dnes ekonomicky darí najviac? No keby sa dnes narodil nejaký znova ten stredoveký hanzovný obchodník, tak by sa vybral zrejme do Hamburgu. Hamburg je považovaný za najbohatšie mesto celého Nemecka, čo sa týka na počet obyvateľov a je to typické hanzové mesto. A dnešný ten obchodník by už nepísal teda dohody na pergamone, by určite posielal maily, whatsappoval by, ale ten duch mora, slobody tu v Hamburgu ostal a Hamburg je mestom startupov a výborného obchodu. Stále je to druhý najväčší prístav v Európe. Čo najsevernejšie hanzové mesto, to bude niekde smer Nórsko. Presne tak. Ide o Bergen a Bergen je zároveň najkrajším mestom celého Nórska a všetky tieto mesta, čo som spomenul, sú naozaj veľmi prekrásne. Bergen a Oslo je to taký boj ako medzi Bratislavou a Košicami. Oslančania hovoria o Bergene, že tam stále prší a my vieme v Bubo, že Bergen je pekný, aj keď prší. Oslo je politickým hlavným centrom, Trondheim na severe je takým náboženským hlavným centrom, ale Bergen bol a je takým obchodným hlavným centrom. Je to druhé najväčšie mesto Nórska. Keď sa pozriete z vrchu, tak vidíte krásny záliv a keď prídete bližšie, tak vidíte krásne hanzovné farebné domčeky. My Bergen vidíme na našom zájazde Nórsko-Zlatý trojuholník, kde začíname v Osle a potom prejdeme krížom, sa plavíme cez najkrajší fjord, ideme najstrmšou cestou Nórska, vidíme najväčšie fjordy a vlastne končíme práve v tomto najkrajšom meste. Spíme na najlepších miestach vždy, aj tuto v Bergene spíme hneď vedľa týchto hanzovných domčekov a tak, keď ostatní turisti odídu, tak vlastne naši klienti môžu si vychutnávať Bergen naozaj do dokonalosti a keďže ho robíme pod patronátom škandinavistov, toto Nórsko, tak tento zájazd má veľký úspech. Nórsko-Zlatý trojuholník. Čo sa medzi najkrajšie stredoveké obchodné mestá nedostalo? Tak je toho viac, tých mest bolo 200 spolu, ale tak, čo sa mne veľmi páčil, tak to bol ostrom Bornholm. Nachádza sa v centre Baltického mora a patrí Dánsku a tam sú mestá ako je Nexo alebo Røne a nedostal sa iba kvôli tomu, že vlastne celý Bornholm dlho patril Lübecku. Taktiež na Shetlandoch som videl, sú to najsevernejšie ostrovy Británie, my sme tam putovali aj na najsevernejší bod. Británie sú veľmi drsné ostrovy, ale videl som domy, ktoré tiež boli domy hanzovných, bohatých obchodníkov. Spomínal som Gdansk, ale južnejšie sa nachádza mesto Turín, ktorý je krásne mesto, je to hlboko vo vnútrozemí Poľska. Toruň, ďalšie unikátne mesto Hanzy. A narodil sa tu Mikuláš Koperník, ktorý vlastne z toho geocentristického pohľadu nás zem spraví heliocentristický. Čiže Turín je veľmi pekné mesto. No a potom sú to také veľké mestá, ktoré však neboli úplne súčasťou Hanzy. A to sú Londýn, Štokholm a Novgorod. Keď hovoríme o hanzovných mestách, tak samozrejme neboli to len Hamburg, Bremy, Lübeck, ale išlo to po celom Baltickom mori a práve aj švédske mesto Ištat bolo jeden čas v Hanze. No a práve niektoré ruské mesta boli súčasťou Hanzie, tak? Áno, aj najznámejší Kaliningrad, respektíve Königsberg. Preto, lebo Kaliningrad sa začalo nazývať až po bolševickom revolucionárovi po druhej svetovej vojne, ale dovtedy to bol Königsberg a je to jedno krásne mesto. Celkové Kaliningrad je to najväčšia exkláva Európy. Je to bližšie k Berlínu ako k Moskve a aj sa tam cítite sa tam, ako keby ste boli skôr v Európe a nachádza sa tu najzápadnejšie mesto obrovského Ruska, Baldísk. A keď sa prechádzate po tých promenádach Svetlogorsku alebo Zelenográdsku, tak ste totálne nadšení, ako to vyzerá. Doslova by som povedal luxus. A Kurská kosa, tak je to pod patronátom UNESCO a tu práve vidíte najviac pohyblivých pieskových dún na celom svete. Je to veľmi pekná oblasť. Ale Königsberg je možno šokantné, ale založili ho nemeckí rytieri v roku
1255 a pomenovali podľa českého kráľa Přemysla Otakara II. A preto si Češi robia srandu, že chcú Kaliningrad anektovať. Som rád, že sme sa dostali po stopách Hanzy aj sem do Königsbergu, ktoré sa volá od roku 1945 Kaliningrad. Chcú tu zaviesť nie Nord Stream, ale Beer Stream. A musím povedať, že v Königsbergu, alebo teda v Kaliningrade dnešnom, mi pivo chutilo najviac a je tu obrovská konkurencia, lebo tie hanzovné mestá ho majú veľmi veľa. Všade bol jantár a naozaj prekvapivé bohatstvo. Je tu jeden ostrov v strede Königsbergu a na tom ostrove je kostol, kde je pochovaný Immanuel Kant, veľký nemecký filozof, sa tu narodil, žil, aj zomrel vlastne v Kaliningrade. Takže dá sa v podstate povedať, že každý z týchto typov je aj typom pre milovníkov piva. Histórie piva a obchodu. Výborne. Ktoré z týchto miest stáva dodnes na tom, že bolo súčasťou Hanzy? Myslím si, že sú to Brémy. A Brémy sú položené 60 až 70 km južne od Severného mora na rieke Weser. Sú ďaleko od mora, ale ten obchod tam bol veľký. Sú omnoho menšie ako Hamburg, ale napriek tomu prežili, a to je tiež ukázka pre nás, pre malé firmy zo Slovenska, že dá sa prežiť, ak človek sa špecializuje. A Brémy v tom, čo robili, boli najlepšie na svete a vytvára dobré aliancie. V Brémach odporúčam pozrieť si radnicu, pred ňou stojí socha Rolanda, a to sa hovorí, že dokým tá socha bude stáť, tak Brémy budú slobodné stále. Tá sloboda je extrémne dôležitá pre Brémy, je to tam v duši tých obyvateľov. A tiež tu nájdete sochy od bratov Grimovcov z tej rozprávky o brémskych hudobníkov. Ľudia chodia do Hamburgu, do Hanoveru, do Düsseldorfu, ale Brém vynechávajú. Pritom Brémy, podobne ako Hamburg, je známym hanzovným mestom. Dobrým tipom za mňa aj v rámci Európy na predĺžený víkend je aj Lotyšská Riga, neviem ako za vás. No je to jedno krásne mesto a je to prvé hlavné mesto, ktoré je v tejto tabulke. A keď my sme začali pred tými 33 rokmi chodiť do Pobaltia, tak sme ich podceňovali. Boli tam borovicové lesy a potom nejaké jazera, tam boli ostrovčeky, sa padlovalo tam na loďkách, ale boli to zlé cesty a samé Volgy, Lady, dobrá Moskviče. Ale keď som prišiel do Rigy, tak ja Rigu porovnávam k Prahe. Dobre, Riga bola jedným prekrásnym mestom a vtedy som pochopil, čo je tá Hanza zač. A odtedy vlastne tých 30 rokov putujem po týchto mestách a táto relácia veľmi ťažké ju spraviť, lebo je toho veľa, aj keď je to relatívne blízko. Tiež, že Riga má aj michelinské reštaurácie, čiže není to len ten čierny chleba so šprotami, ale je to vysoká kvalita. Je to posledné mesto na našej ceste metropoly Škandinávie, kde začíname v Kodani, kde navštívime tiež michelinské reštaurácie, chodíme tam na bicykli, presunieme sa do Štokholmu, ktorý je pekný v zime, kde chodíme po stopách Ibrahimoviča, Vikingov a je to naozaj veľmi pekné, alebo aby. Prejdeme krížom, nočným trajektom, pozrieme si Helsinky, hlavné mesto Fínska, prejdeme po Balti a vlastne končíme v prenádhernej Rige. Riga je inak dobrým typom aj okolo Vianoc, krásne vianočné trhy a mesto dýcha tou atmosférou a naozaj je plné kultúry. Ale celkovo Slováci nepoznajú až tak pobaltské krajiny napriek tomu, že sú pomerne blízko, ale vnímam, že viacerí sa snažia ich objavovať a mnohí nevedia, že práve patrili do Hanzy. Presne na druhom mieste sa nachádza mesto Tallinn, ktoré je hlavným mestom Estónska. Teraz ho poznáme ako Silicon Valley celej Európy, ale je tam niečo z toho obchodného ducha. Po trhu tu chodia blondiaté mamičky s blondiatými deťmi, sa cítite, ako keby ste boli v Škandinávii. Dobre, Tallinn je úplne niečo iné a vyzerá úplne inak ako Riga. Riga skôr ako Praha a Tallinn skôr ako to Visby, ale stredoveké, ale veľmi kultivované mesto s hrubými múrmi a preto sa dostalo tak vysoko, že majú tu každý rok, si tu Hanzu pripomínajú a chodia v domorodých krojoch s tými zástavami Hanzy a je to pre mňa veľmi pekné. My sme previezli do Pobaltia už za tých 30 rokov asi 3000 Slovákov, ale myslím si, že najbližšie 3 roky bude to opäť 3000. Proste tá Pobaltie ide veľmi hore a oplatí sa to vidieť na to ceste metropoly Škandinávie, respektíve Pobaltie. Vždy my Tallinn navštevujeme. Centrom Tallinnu je aj Olafová katedrála a tá bola v 16. storočí najvyššou budovou na svete, o 12 metrov vyššia než pyramídy v Gize. No a nemôžeme na záver vynechať ani najdôležitejšie mesto Hanzy. Centrum Hanzy, kráľovna Hanzy bol Lübeck. Lübeck, opäť neznáme mesto, turisti ho navštevujú, ale už keď som prišiel k tej vstupnej bráne, tak to vyzerá, ako keby bolo z rozprávky. Hanzovné mesto, ktoré malo svoju moc postavenú nie na bojoch, ale na obchode. A práve preto som tu, lebo Lübeck je podľa mňa najkrajším hanzovným mestom a reprezentuje celú túto Hanzu.
keď sa prechádzate tými starými ulicami, tak sa cítite naozaj ako v stredoveku. Je to jedno prekrásne mesto. Ja som začal v Dánsku tou Mariánskou bazilikou a by som skončil aj tu v Lübecku Mariánskou bazilikou, ktorá je ešte o 100 rokov staršia ako tá Dánska a je ešte o 20 metrov vyššia a je naozaj perfektná. Taktiež môžete prísť aj s deťmi alebo s vnukmi, lebo Lübecký marcipán je tým najlepší na našej planete. Hanzovní obchodníci hovorili, že ekonomika bez dôvery je ako loď bez kompasu a diverzifikovali svoje portfólio stovky rokov predtým, ako na Wall Street vymysleli vlastne portfólio ETF. To, keď politici a ich radcovia hľadajú, ako sa správať, tak stačí sa pozrieť, ako to bolo v Hanze, iba to treba aplikovať. Hanza mala jasné pravidlá, rýchlu arbitráž a všetko tu vlastne fungovalo. Hanzovné mestá sú krajšie, ako si myslíte, a preto vás tam pozývam a samozrejme, ak sa vyberete s nami, so slušným obchodníkom, tak spravíte vy veľmi dobrý obchod.